Prosil by som, aby ste zdieľali. Keď sa každý dozvie, že začína live. Poprosil by som každého, aby zdieľal toto video. Počkáme na bratov, na sestry, kým sa pripoja. Halleluja. Pridajte sa viacerí. Prosil by som, by mohol každý zdieľať, lebo mi nejak nejde pridať. Takže by som poprosil vás, aby ste to zdieľali. Pokoj. Žehnám každého, ktorý ste tam. Boží pokoj všetkým. Verím, že dneska budeme mať požehnaný čas. Verím, že dneska zažijeme moc Božieho slova, že dneska Duch Boží bude s tebou a so mnou konať. Preto priprav dneska svoje srdce na Božie slovo. Amen. Jenom zdieľaj toto video, lebo mi nejak nejde pridať ľudí. Amen. Sláva Bohu, amen. Tak vás vítam v mene Ježiša Krista. Buďte požehnaní všetci, ktorí sa dneska pozeráte a budete sa pozerať. Tak ať to tá kázeň dneska vás zasiahne. A je to moje druhé vysielanie, což nemáme nejaké spoločenstvo v tomto čase, niekde sa stretnúť, ponieważ sú zakázané, ale aspoň, že tak môžeme vysielať a môžeme kázať Božie slovo. Preto dneska verím, že zažiješ Boží dotyk. Amen. Sláva Bohu. Jenom na úvod chcem povedať, že máme tu niekoho, ktorý mi poslal, že chce, aby sme sa modlili za jedného brata, volá sa Jano a má problém so žalúdkom, problém s ledvinami a vnútorné krvácanie, chodí na dialýzu. Takže by som poprosil, aby dneska sme sa za toho brata modlili. Než pôjdem do slova, chcem sa modliť za tohto brata, lebo ma požiadali, poslali mi správu. A ja by som chcel požiadať všetkých vás, ktorí ste tam. Volá sa Jano a má problém so žalúdkom, má problém s ledvinami, krvácanie. Takže poďme sa modliť spoločne, poď naťahni tam, kde si. Začni volať na uzdravenie pre Jana a ja sa budem tiež modliť. Amen. Chcem, aby sme takto začali. Amen. Poď so mnou, modli sa. Halleluja, Oče, Pane, zdávam Ti slávu a chválu, Oče. Pane, modlím sa za brata Jana, Oče. Modlím sa za neho, Pane, aby jeho život bol uzdravený, Ježiš. Aby, Pane, Oče, každé krvácanie bolo zastavené ve jménu Ježiš Kristus, Pane. Ja povolávam, Pane, uzdravenie na jeho ledviny, Oče. Žehnám, Pane, že jeho žalúdok je zdravý, je požehnaný, Oče. A tak Ti ďakujem, králi, Oče, že Ty uzdravuješ, králi. Žehnám, Pane, Tvoju krev na Jana, Oče, aby bol uzdravený ve jménu Ježiša Krista, Pane. Ja vyhlasujem nové ledviny, Oče. Ak dostane nové ledviny, Pane, ve jménu Ježiš, Pane.
Modlím sa, Pane, aby jeho krev bola čistá, Pane. My vyhlasujeme, že tvoja krev bola čistá na kríži pre nás, Oče. Tak my vyhlasujeme čistú krev v jeho živote, králi, v jeho ledvinách, Pane. Aby jeho ledviny pracovali správne ve jménu Ježiš, Pane. Ja povolávam zázračné uzdravenie, Oče. Vyhlasujem víru v jeho živote, králi. Vyhlasujem jeho duchovný život, Pane, aby bol obrátený k Tebe, Ježiš. Ďakujem Ti, králi, že Ty ho práve teraz uzdravuješ, Ježiš. Že práve teraz nemoc odchádza, že krvácanie je zastavené, Ježiš. Že Ty si, Pane, uzdravil celého človeka, králi. A preto žehnám, Pane, Tvoj pokoj, Pane, na jeho život, králi. Vyhlasujem Tvoju moc a Tvoju autoritu, Pane, ktorá nám bola dána skrze meno Ježiš, Pane. My prikazujeme temnote, Pane, aby sa stiahla z jeho života, Pane. Aby, Pane, duch nemoci odpustil ve jménu Ježiš, Pane. A my vyhlasujeme, Pane, život a požehnanie do jeho života, králi. Tiež sa modlím, Pane, za naše deti, Pane, aby naše deti boli požehnaní, Pane, aby v školách, Pane, bola ochrana na ich životech, králi. Ja im žehnám, Pane, Oče, aby Boží anjeli s nima chodili, králi. Ďakujem Ti za tento čas, Oče. Ďakujem Ti za to, že dnes môžem slúžiť Tvojim slovom, Pane. A tak požehnej, pomáš, Pane, tento čas, Pane, aby ten, ktorý bude počúvať, alebo bude, Pane, pozerať, králi, tak, Pane, ať toto slovo sa ho dotkne, Pane, a privede na správnu cestu, králi, a ať mu vyjaví Teba, králi. A Ty si oslavený, žiadny iný človek, Oče, okrem mena Ježiš Kristus, králi. Preto Ti zdávam slávu a chválu ve jménu Ježiš. Amen. Sláva Pánu. Ja dneska chcem slúžiť na jednu poženanú tému, lebo určite veľmi poznáte, že slovo Božie je veľmi dôležité. A ja dneska chcem slúžiť. Amen. Dovolíte mi dneska slúžiť. Verím tomu, že máš Bibliu, že budeš ma kontrolovať, lebo ťa môžem oklamať. Takže radšej testuj Božie slovo, to, čo čítam ja, aby si aj ty čítal, lebo tak ťa nikto neoklame. To, čo je v slove napísané, to je pravda. Takže ten, ktorý nemá Bibliu a iba ma tak počúva, tak ti hovorí, môžem ťa oklamať. Takže ja verím tomu, že radšej zobereš, pôjdeš do skrine, alebo v šuflátku vybereš svoju Bibliu, položíš si ju tam, kde práve teraz ma pozeráš, a že budeš spolu so mnou pozerať do slova, lebo to je veľmi dôležité. Amen. Poďme dneska slúžiť, ale než budem slúžiť, ešte chcem dať takový oznám pre Newcastle. Takže Newcastle, chcem vám povedať, že modlitby prebiehajú. Služebník Láci má na starosti modlitby, kde vlastne on vychádza, má na starosti 2 rodiny denne, takže sú určené dni. A ja chcem povedať, že tieto modlitby fungujú. Keby niekto chcel modlitby u seba, oboznámte brata Laciho alebo mňa, že chcete modlitby u seba a môžu byť. Takže nebudeme veľa chodiť, možno pôjdu 2 ľudia u vás, aby sa spolu s vami modlili. Amen. Čo chcem povedať, pokiaľ by chcel nejaká, což verím, že brat, sestra v Newcastle a vníma, že potrebuje, aby som byl u neho, aby som prišiel u neho, aby som sa spolu s ním modlil, aby som mu trošku nejak poslúžil. Prosím, tak som tu, zavolaj mi, napíš mi, hovorím to k všetkým ovciam, pokiaľ vníma, že potrebuješ, ja rád prídem so svojou manželkou, takže jenom mi napíš a ja prídem. Nemám problém, či to bude o polnoci, ja tam budem, takže verím tomu, že ma pozveš a budeme mať dobrý čas. Amen, sláva Pánu. Tak, poďme slúžiť Božím slovom, ktorý každý miluje, ale nie každý ho chce iným slovom riadiť sa ním. Takže poďme slúžiť slovom Božím. Ja dneska chcem slúžiť na tému choď v síle a v moci slova, což je veľmi dôležité v tomto čase. Ešte raz poviem, chodiť v síle a v moci slova. Možno hovoríš, pastor, toto slovo, a hovorím, áno, toto slovo, lebo posledný čas je, aby ľud pochopil, že chodiť v síle, v moci slova je veľmi dôležité, aby kresťan v poslednom čase chodil. Pokiaľ kresťan nebude chodiť v síle a v moci slova, nikdy nebude máriť skutky diabla. Ale preto my márime skutky diabla, ponieważ
my chodíme v síle, v moci Ducha Svätého a keď chodíme v síle a v moci slova, vidíš, to je veľmi dôležité, chodiť v moci slova. A ja veľmi ďakujem Bohu, že mi dal toto slovo, lebo slovo je veľmi dôležité. Počuj, najväčšia síla, kde sa tvorila, alebo kde bola tvorená v celom vesmíre, to znamená, že vesmír nepovstal len tak, ale vesmír povstal skrze slovo Božie. Hovoríme o vesmíre, hovoríme o niečím. Je ma dobre počuť? Pokým ma není dobre počuť, prosím napíš. Pokým je dobre počuť, povedz amen. Dobre ťa počuť. Takže o vesmíre, kde vlastne je nad tebou niečo vyššie a to niečo vyššie tvorilo slovo Božie. Tam sa niekde udiala tá dynamická síla skrze slovo Božie, skrze hovorené slovo Božie. A ja ti chcem povedať, než bola zem stvorená, bol prv stvorený vesmír. Takže musíš tu pochopiť, že niečo niekde povstalo, niekde niečo bolo uvoľnené, a to skrze trón Boží, skrze Božie ústa, bolo uvoľnené slovo Božie, aby sa niečo udialo. To znamená, že Boh tvoril slovom všetko, takže môžeme vidieť, kde povstala prvá moc projevovaná, kedy začal tvoriť, bolo vo vesmíre. Takže chcem ti povedať, že keď bolo niekde tvorené, tak preto, aby ty a ja sme si uvedomili, že niečo vyššie, niečo to stvorilo. A ja ti chcem povedať, že Božie slovo je osoba. Božie slovo není iba niečo povedané. Božie slovo je osoba a my dobre vieme, že tá osoba má meno a to meno je Ježiš Kristus. Verím tomu, že so mnou súhlasíš. A keď to meno, to slovo Božie je osoba, tak môžeš pochopiť, co to tvorilo. To znamená, že všetko, co je, celý vesmír, celá zem, bola tvorená mocou. Teraz musíš počúvať, co ti hovorím. Bola tvorená mocou. Všetko, co vidíš okolo seba. Aj tvoj televízor. Niekto vlastne to stvoril. Ale, čo nepreukázal moc, bolo, keď tvoril človeka, tak tam už nebolo iba hovorené slovo, ale tam bol skutok, ktorý prišiel na zem a vložil svoje ruky, sám Boh, vložil svoje ruky do zeme a začal formovať človeka. A keď ho začal formovať, tak on ho iba nestvoril, nevyformoval a nenechal tak, ale vložil do ňoho sílu a moc. Oh, halleluja. Vložil do ňoho svoju dušu. Vložil do ňoho svojho ducha. A keď vložil svojho ducha do tej hlíny, tá hlína, teraz počúvaj, tá hlína, oh, halleluja, wow. Keď Duch Svätý sestúpil do hlíny, momentálne sa v tej hlíne vytvorilo všetko životodárne veci. Takže môžeš vidieť, že aj ty si hlína. Možno si bol mŕtvy ako hlína. Ale keď prišla moc, a tá moc sa volá Duch Svätý, a keď ťa naplnil Duch Svätý, momentálne v tebe sa zrodil duch síly, duch života a tým v duchu začínaš chodiť. Takže nezabúdaj, kto ťa stvoril, že áno, možno matka nám dala telo, ale ja tu hovorím o moci. Ja tu hovorím o síle. Ja tu hovorím o niečom vyššom, co tvorí v tebe život, a to je život Ducha Svätého v tebe. Amen. Sláva Bohu. Počuj, pokiaľ máš slovo Božie v sebe ako kresťan, máš slovo Božie v sebe. Povedz, mám slovo Božie v sebe. Amen. A teraz, pokiaľ máš slovo Božie, iba slovo Božie, nemusí byť k ničemu. Vidíš? To znamená, pokiaľ máme v sebe slovo, ale nie je zmocnené to slovo, tak potom to slovo je zbytočné v našom živote. To znamená, že keď niečo stvoríš
ale potrebuješ do toho niečo dať. A to bol ten duch. To znamená zmocnené slovo Bože v tvojom živote. Takže chodiť v slove neznamená ešte kresťan, neznamená ešte zrodený kresťan. To znamená, že pokiaľ máš sebe slovo a ty môžeš všade reprezentovať slovo, a to každý ti povie, to je slovo Bože. On hovorí Bibliu. Áno, ale to ešte neznamená ten život premenený v tebe. To znamená život premenený v tebe tedy, kedy ty dovolíš, aby to slovo bolo zmocnené a to skrze Ducha Svätého v tebe. Takže keď chceš chodiť v síle a v moci, tak potrebuješ dovoliť Duchu Svätému, aby Duch Svätý, aby Duch Svätý v tebe vyjavil tú pravdu toho Božieho slova. Vieš, aj my sa dneska pozeráme na toto slovo. Ale to ešte neznamená, že už všetko vieš. To ešte neznamená, že ty dobre poznáš Boha. Co znamená poznať Boha, znamená dovoliť Duchu Svätému, aby to slovo, ktoré je v tebe, bolo zmocnené Duchom Svätým a potom sa stáva, že prichádza poznanie skrze toho slova a potom to slovo je otvorené a stáva sa živou rémou v tvojom živote. Takže nemôžeš mať iba písané slovo, ty potrebuješ hovorené slovo. Co znamená písané slovo? Je to logos, ale logos sa musí premeniť na rému a réma je tedy, kedy ty dovolíš Duchu Svätému, aby Duch Svätý zmocnil to slovo Bože v tebe. Možno hovoríš, ja už poznám veľa príbehov, poznám veľa veršov, ale skúste, vy kresťania, vy, ktorí už trošku chápete hlbinám Božím, keď zrazu čítaš príbeh a čítal si ho 20-30 krát. Ale zrazu, keď čítaš možno po 30 krát ten príbeh a zrazu príde zjavenie toho slova, momentálne to slovo má inú kvalitu, má inú chuť, zrazu ho vidíš v rôznych perspektívach, smeruje do všich strán. Prečo? Ponieważ niečo bolo zjavené, ponieważ sa niečo zmocnilo toho slova a to bol Duch Svätý. Takže je veľmi dôležité, aby sme dovolili Duchu Svätému, aby Duch Svätý vyjavil nám to slovo. Amen. Poďme si otvoriť Matúš 22:29. Otvor si so mnou Matúš 22:29. Aleluja. Matúš 22:29. A tu sa píše niečo o moci, o síle. Poďme si prečítať Matúš 22:29. Halelúja. Tak. Počuj. Pre niektorých, nehovorím teraz pre všetkých, pre niektorých kresťanov odpovedal im Ježiš. Takže kto im odpovedal? Ježiš. Blúdite, pretože nepoznáte písmo ani moc Božiu. Lebo pri zmrtvých stáni sa ani neženia... to už je niečo iné. Ale poďme tu 29 len. Odpovedal im Ježiš. Blúdite, pretože nepoznáte písmo ani moc Božiu. Kedy človek môže blúdiť? Kedy človek môže zájsť niekde? Ponieważ nepoznajú, tu sa jasne píše, pretože nepoznajú písmo a ďalej a moc. Takže sú tu dva. Je tu písmo a je tu moc. Takže kresťan nepotrebuje, alebo iným slovom, nemôže mať len písmo. Židovský národ, farizei, mali písma. Mali všetko, co im Mojžiš a proroci zanechali. A oni sa toho držali, silne sa držali písma, proroctiev, všetkého sa držali. Ale Ježiš tu hovorí, nepoznáte písma. Kto iný nemohol poznať písma, než tí, ktorí študovali toľko rokov? Ale
Ježiš tu odkrýva pravdu. Ježiš tu odkrýva niečo a hovorí, vy vôbec ste neporozumeli písmu. Vy vôbec ste nepoznali a nepochopili, čo som zamýšľal a čo som myslel v tom slove. O kom som rozprával o tom slove. Vy potrebujete moc Božiu, aby to slovo bolo zjavené vo vás. Halelúja! Čo potrebuješ k písmu? Potrebuješ Ducha Božieho, aby Duch Boží ti odkryl pravdy Božieho slova. Možno budeš vedieť od A po Z. Ale ponieważ, pokým tam Duch Boží nedá svoj prst, pokým on tam nedá svoju moc, nikdy nepochopíme, co Boh k nám rozpráva v tomto čase. Nikdy nepochopíš to, co čítaš. Amen. Čo potrebuješ? Potrebuješ slovo Božie s mocou a tedy nebudeš blúdiť. Prečo po niektorí kresťania blúdia? Hovoria, tu to tak není, tam to tak není. Tu som nenašol život, tam som nenašol, tam není, tam je neláska, tam je to. Ale tí ľudia hľadajú nesprávne. Tí ľudia nikdy sa nestotožnili s Božou mocou. Takže slovo Bože je nám zbytočné, pokým k tomu nepridáme moc Ducha Svatého. Až tedy má rému. Ja cítim pomazanie, ja som na začiatku. Ja ťa dneska niekde dovediem, neboj sa. Len mi dôveruj. Pokiaľ chceš poznať slovo Božie, teraz počuj, potrebuješ vedieť, odkiaľ prichádza a kam smeruje. Pokiaľ dneska ti rozprávam a budem ti ešte rozprávať príbehy a verše a písmo, tak ty musíš pochopiť, skáďal to slovo prišlo. Odkiaľ to slovo prišlo? V dnešnom čase ľudia nedávajú až tak váhu slovu, ale prekrúcajú slovo podľa toho, aby im zapasovalo. Ale v dnešnom čase nemôžeš prekrútiť slovo, jak nám zapasuje. Jak nám do kásni, jak nám podľa situácií zapasuje. Nie. V dnešnom čase je treba, aby sme pochopili, že my potrebujeme chodiť v síle a v moci, inakšie nikdy v živote nebudeš ničiť skutky diabla. Prečo kresťania sú premožení? Ponieważ majú iba logos, ponieważ dostali iba do seba slovo a Duch Svatý, to vedenie slova už tam není. Takže kresťania sa potrebujú vrátiť k tomu, aby nechali Ducha Svatého, aby Duch Svatý začal viesť ich životy. My už všetko poznáme, my už vieme presne, máme všetko nastavené, my vieme, co píše v slove. Co ty nám taký mladý môžeš povedať? Jednu vec, že musíš byť vedený Duchom Svatým. Potrebujeme byť Duchom Svatým vedení, cirkev. Halelúja. Lebo prečo? Tí, ktorí sú vedení, počuj, tí, ktorí sú vedení Duchom Svatým, sú synovia Boží. Takže nie tí, ktorí iba chodia iba so slovom, ale tí, ktorí chodia so slovom a s duchom. Toto je pravda. Toto je moc. Ty prídeš niekde, povieš páru slov a to slovo presne udrie. Prečo? Máš moc. Ale niektorí chcú iba takové, jak by som to povedal, tak na duši trošku pohľadenie. A veľa klamárov, veľa podvodníkov, veľa antikristov prídu so slovom. Nájdu, a teraz počuj, nájdu zranenú ovcu. Nájdu ovcu, ktorá už niekde je zranená, niekto ju zranil a oni prídu iba so slovom, však Dix opisinel, Olaf. A pod manipuláciou získali, že zobrali iba slovo ako nahrážku, slovo ako niečo a vyťahli pod manipuláciou. Ale nebolo to slovo skrze moc Ducha Svatého. Pokiaľ to není skrze moc Ducha Svatého, nerob nič. Halelúja. Takže poďme ďalej. Moc církvi. Keď hovorím o církvi, hovorím o tebe. Zapamätaj si. Poď so mnou do Lukáš 4.31. Moc v církvi, ale moc z teba sa nesmie vytratiť. Poďme do Lukáša 4.31. Lukáš, sláva Bohu, 4.31. A tu sa píše. Potom zostúpil do galilejského mesta Kafarnaum
a učil v dni soboty. Dneska máme piatok. Veľmi sa divili jeho učeniu, lebo jeho reč bola mocná. Aká reč bola? Bola mocná. Bol však v synagóge človek posadnutý duchom nečistého démona. A počuj, tu vykrikol silným hlasom. Hej, čo ťa do nás, Ježiš Nazarecký? Prišiel si nás zahubiť? Viem, kto si, ten svätý Boží. Ježiš mu prihrozil a povedal, mlč a vyjdi z neho. I hodil démon toho človeka medzi nich, potom vyšiel z neho a neuškodil mu. Vtedy prišiel na všetkých úžas a tak hovorili medzi sebou. Čo je to za slovo, že v moci a síle rozkazuje nečistým duchom a vychádzajú a rozniesla sa povesť o ňom po všetkých mestách a okoliach. Vidíš? Píše tu niečo, že Ježiš niekde prišiel do nejakej cirkve alebo prišiel do nejakej synagógy a učil v ich dni soboty. Veľmi sa divili jeho učeniu, lebo bola jeho reč v moci. Takže Ježiš, keď vyučoval, Ježiš, keď kázal, bola to v moci a v síle. Takže môžeš vidieť, že Ježiš nekázal iba slovo, ale že on kázal v moci. A keď prišiel do cirkvi a zrazu tam začal slúžiť, tak proste farizei a všetci, čo tam boli, tak zrazu jeden postavil sa a povedal, hej, čo ťa do nás? Čo ťa do nás? Čo si nás prišiel? Iným slovom, čo si nás prišiel odstrániť? A vidíš? Čo prejavovalo, že temnota sa ozvala? Nebola iba prítomnosť a bolo to, že Ježiš začal hovoriť to slovo moci. A keď začal hovoriť to slovo moci, počuj, 34. verš hovorí, hej, čo ťa do nás, Ježiš Nazarecký, prišiel si nás zahubiť. Vieme, kto tedy si, svätý Boží. Takže môžeme vidieť, a teraz počujte, ja si to poznačím, a teraz počujte. Všetci sú tam v synagóge, akoby v cirkvi. Farizei sú tam. Ježiš vyučuje, káže. Dovolili mu. A teraz počujte. Povstane človek, ktorý bol prejavovaný, a iným slovom démon, a ukázal identitu Ježiša Krista, a on ukázal, prišiel si nás hubiť, iným slovom, ty máš moc nás zahubiť. A počuj, jak je možné, že všetci, čo tam boli, nepochopili. On tam jasne odkryl a povedal, vieme, kto si svätý Boží. Halleluja. A preto oni nepochopili, že kto tam stojí. Aká moc tam stojí. Aká svatosť tam stojí. Ty môžeš byť niekedy v cirkvi. A preto nepochopíš, aká svatosť je v cirkvi. Preto povieš, hej, čo ťa do nás? Prečo tak kážeš? Prečo kážeš na nás? Ale zdravý postoj povie, hej, amen, svätý Bože, slovo Bože v moci a v síle. A oni potom hovoria, vtedy prišli na všetkých úžas. Na všetkých prišiel úžas. A počuj. A tak hovorili medzi sebou. Čo je to za slovo, že v moci a síle rozkazuje nečistým duchom? Halleluja. Čo to je? Vidíš? Nepochopili slovu. Nepochopili tým slovom, ktorý Ježiš povedal, vyjdi z neho. Nepochopili tú uvoľnenú moc. A takto veľa ľudí v dnešnom čase nepochopí moc. A oni sa divili, čo to je za slovo? Čo to je za Ježiš? V dnešnom čase Ježiš dokáže všetko. V dnešnom čase, pokiaľ ty dovolíš Kristovi, to slovo Bože vytvorí, uvoľní, oslobodí. Možno máš nejakú nemoc. Možno máš niečo vo svojom živote. Možno sa necítiš dobre, možno si na dne. Ale dovol slovu, aby tá moc ťa dvihla. Dovol slovu, aby to slovo prinieslo uzdravenie.
Možno čítaš už slovo. Možno hovoríš, ale toľkokrát čítala som o zdravení. A hovorím, Páne, uzdrav ma. A nič sa nedeje. Ale pýtam sa jedno. Zobral si to slovo až do takej úrovni, že si priniesol, aby Duch Boží zapálil, aby Duch Boží priniesol tú svoju moc? Niekedy my chceme iba jednoducho, ale veď je napísané. No áno, veľa vecí je napísané, ale veľa vecí potrebujeme, aby boli zmocnené. Bez toho, aby slovo nebolo zmocnené, nikdy tvoj život nebude zmocnený. Môžeš čítať od rana do večera. Ale pokiaľ nedovolíme Duchu Svätému a nepochopíme slovu, nepochopíme a budeme mať takový postoj ako farizei, ktorí nedovolili, aby slovo Bože v nich sa stalo mocou, nikdy nepochopíme Kristovu moc. Ja chodím v moci. Ja kde prídem, Božia moc je so mnou. Ja keď pôjdem do práce, tak tam je Božia moc so mnou. Démoni nemôžu na mňa, démoni nemôžu mi hovoriť. Ty musíš prikazovať, ty musíš hovoriť, ty musíš rozprávať. Prečo? Bolo ti dané slovo moci, aby si začal tvoriť nové veci. Halelúja. Sláva Ježiš. Počuj, keď my nepokopíme slovu, potom Satan, teraz počuj, amen. Vidíš, Duch Svätý je dobrý. Poznáte príbeh, kde rozpráva, že slovo Bože upadlo na okraj cesty. A potom Ježiš dáva výklad, to sú tí, ktorí počúvli slovo, ale prichádza zlodej, prichádza Satan a ukradne im to slovo zo srdca. Tu máš jednu vec. Pokiaľ dneska tým kážem a ty to slovo neuchováš, tak príde Satan. Veríš tomu? Príde Satan a dokonca Andre Marojilo Niko. Ale Biblia jasne píše. Prichádza Satan a vytrhuje im slovo Bože z ich srdc. Takže, môže? Pokiaľ nedovolíš, aby to slovo v tebe sa zmocnilo, Satan má právo chytiť to slovo hovorené. A zahodí preč. Lebo ešte není v tom síla a moc. Ale keď ty necháš, a počuj, amen. Možno hovoríš, pastor, a jak mám dať tú sílu na to slovo? Jednoducho. Biblia píše, skrze slyšenia prichádza víra. Takže, ponieważ víra musí zrosť so slovom, ktorý sa stáva, že prichádza to duchovné oplodnenie, prichádza tá duchovná síla, ktorý ty dáš do toho víru, uveríš tomu slovu a to slovo spraví toto. A začne rásť v tvojom živote, mocnieť a silnieť. A ty potom na základe toho rastu, toho slova, tých ovocí, ktorý premení v tebe, začínaš potom chodiť v sile a v moci. Amen. Poďme ďalej. Niečo poviem. Nemôžeme používať slovo proti bratovi. Nemôžeme používať slovo tedy, kedy nám sa zachce. Ponieważ pokiaľ my používame slovo nesprávne, manipulujeme slovom. Takže slovo Bože stráca silu tedy v tvojom živote, kedy začneš manipulovať slovo. To znamená, kedy ja chcem, tedy budem hovoriť. Ale je písané, je napísané. A takto veľa ľudí zneužívajú Božie slovo. Zneužívajú ho k vlastnému prospechu, aby, teraz počuj, nemôžeme využívať slovo k vlastnému, jak by som to povedal, vyzdvihnutiu, aby my sme sa na základe iba Božieho slova dvihli. Nemôžeme ho použiť a zmanipulovať pre vlastný prospech, aby ľudia videli, že ja mám slovo. Aby ľudia videli, že ja som duchovný. Než v tom čase uvidíš veľa duchovných, ktorí ti budú citovať slovo. Ale to ešte neznamená, že máš ho takto používať. Slovo Bože je používané vtedy, kedy Boh chce. Ja budem vedieť, kde rozprávam. Biblia píše, a nehačte perly medzi svine. Co to znamená?
že ty musíš si dávať pozor na slovo Božie. Musíš si chrániť slovo Božie. Musíš vedieť, kde ho dať, kde ho investovať. Ježiš ho investoval dobre. Ježiš ho investoval, a teraz počuj, do čeho ho investoval? Investoval ho do učeníkov, 12 učeníkov. On investoval do zmluvy, investoval do 12 kameňov izraelských, on tam investoval a v dnešnom čase je cirkev. Takže slovo Božie je veľmi, ale veľmi dôležité. Ďalej. Pardon. Sláva Bohu. Ďalej. Poďme trošku niečo odkryť. Dovolíte mi, aby som niečo odkryl? Odkryjeme dneska niektorých zlých postojov alebo falošných prorokov. Dobre? Čo sú to falošní proroci? Falošní proroci sú tí, ktorí kradnú Božie slovo. To znamená, že oni falošne prorokujú. Jak môže prorokovať, keď cituje slovo Božie? Ale i takto sa dokáže zmanipulovať slovo pre vlastný prospech. Takže chcem povedať, ten, ktorý nežije svatý život a prorokuje a hovorí o sebe, že je prorok, tak ja hovorím, je to klamár a je to ten, ktorý kradne Božie slovo. Biblia hovorí, ja som ich neposlal prorokovať, ja som ich neposlal, takže nie každý, kto k vám príde a začne ti prorokovať do života, že je prorok. Dávaj si pozor, co a aké proroctvo prijímaš. Lebo aj Satan dokáže prorokovať. Možno hovoríš, pastor, jak je to možné? Pamätáte sa na príbeh, kedy Peter so učeníkmi prechádzajú mestom a jedna čarodejníčka, ktorá mala vešteckého ducha, hovorila, to sú synovia Boží, to sú služebníci živého Boha, ktorí vám zvestujú ceste Páne. Hovorila pravdu, je to tak. Ale pod akým duchom? Pod akým duchom rozprávala? Bolo to duch čarodejníctva. Dávajme si pozor a nehovoríme, tak praví Pán, tak hovorí Boh. Dávaj si pozor na ten palec. Dávaj si pozor, jak prorokuje. Ja nemôžem o sebe vyhlásiť, som prorok. Ja nie som prorok. Pokiaľ Boh mi dá proroctvo, on sám bude rozprávať. Ale ja nie som prorok. Dajte si pozor na tých, ktorí hovoria, že sú proroci a nežijú tak. A klamu. Lebo Boh ich neposlal. Takí ľudia sa neboja Boha. Už o seba vyhlasili sami, že sú proroci. A teraz niečo poviem. Silné ale. Pokiaľ prorok nemá duchovný domov, není prorok. Lebo prorok buduje cirkev. Pokiaľ nejaký člen cirkve o sebe vyhlasuje, že je prorok, ale nežije v cirkvi, tak ti chcem povedať jednu vec. Je to falošné. Není to pravda. Je to klamstvo z pekla. Boh svojich prorokov vložil do církve, zasadil do církve, aby budovali církev, aby dávali smery do církve. Takže, bratia moji, dávajte si pozor, kto prorokuje. Proroctvo, ktoré je z Boha, sa naplní. Takže Boh bdie nad svojim slovom. Takže proroci, ktorí hovoria o sebe a kradnú Božie slovo, beda im, a sa obrátia. Niektorí proroci, viete, čo robia? Aj cigaretu? Aj prorokujú a hovoria, majú proroctvo. Ja hovorím, taký blúd satana. To je klamstvo. Božie slovo je v moci a v síle. Božie slovo je v čistote a svatosti. Takže taký prorok musí žiť svato. Poďme trošku ku kazateľom. A ja som kazateľ. Kazatelia. Čo dokážu kazatelia v dnešnom čase? V dnešnom čase dokážu manipulovať. Jak? Že ti podám tak slovo, tak keď ti dám slovo, vychytanie, že ťa zmanipulujem. Dajme si pozor v poslednom čase na manipuláciu. Poďme trošku viacej niečo povedať. Ako sa príjma Božia síla a Božia moc skrze slovo? Skrze čistý a úprimný postoj. Pokiaľ človek nemá čistý a úprimný postoj, nikdy nepríjme sílu a moc.
Možno hovoríš, pastor, už netreba hovoriť o síle a o moce. Čas stačí láska. Láska, kampel, už netreba ani moc. Pozor. Láska nikdy nefunguje bez moci. Lebo Biblia píše, a láska Božia bola vyliatá skrze Ducha Svatého. Takže než má prísť láska, ona prejde mocou. Jak? Duch Svatý. Duch Svatý je tá moc. To, že máš Ducha Svatého v sebe, to je tá láska. Takže niektorí nechcejú Božiu moc. Niektorí nechcejú prejavy v cirkvi. Niektorí nechcejú zažiť dotyk Boží. Niektorí, počujte, vidia, že sa niekto trasie a povedia démon. Ponieważ nerozumia tej moci. Nepochopili moci Božej. Takže poďme ešte do jedného príbehu. Ako Ježiš, keď ho chceli chytiť v Getsemanskej záhrade. Je to tak? A prišiel tam prápor. A čo povedali? Kto je Ježiš Nazarecký? A keď Ježiš vstal a pristúpil a povedal, ja som, cúli a padli. Ale niečo mi tam pán ukázal. Keď sa postavili a pristúpili k Ježišovi, tak už sa nepýtali. Oni hovorili zase, počuj. Kto je Ježiš Nazarecký? Ale pritom on už odpovedal k ním. Ja som. Padli, stanuli a zase sa jeho pýtajú. Kto je Ježiš Nazarecký? Ale už nepadajú. Jedna vec. Pokiaľ nerozumieš pravde, pokiaľ nerozumieš Božej moci, nikdy nepochopíš, kto pred tebou stojí. Nikdy nepochopíš, kto stojí pred tebou. A Ježiš uvoľnil svoju moc, svojho slova. Uvoľnil a povedal, ja som. Slovo Bože v moci. A počuj, cúvajú a padajú. Co to je za moc? Povieme, že démoni spadli? Nie. Ja to tam nečítam. Viete, čo tam čítam? Že tam bola jasná moc uvoľnená. Kedy pocítili, že Ježiš má veškerú moc vo svojich rukách. Ve svojich ústach. A prehovoril. A padli. Halilúja. Ďalej, ako sa príjma? Vo víre. Nikdy nemôžeš prijať moc, pokiaľ nemáš víru. Takže ľud, ktorý neverí na Božiu moc, na prejavy Božej moci, tak nemá víru a nemôže ju prijať. Takže víra príjma. Takže majme víru a veriť slovu, čo mu hovoríš. Pokiaľ niekto hovorí niečemu a neverí tomu, tak ako chceš, aby bola uvoľnená moc? Jak chodíš v moci? Ja chodím v moci, ale tomu i verím, čo rozprávam. Pokiaľ rozprávam k tebe slovo Bože, tak ja verím, že ty sa chytíš toho slova. Ja verím, že to slovo sa dotkne teba. Takže chodiť v síle a moci slova je veľmi dôležité. Nebuďte literárni kresťania. V dnesnom čase sa vytvárajú literárni kresťania, ktorí chcejú iba všetko mať tak, jak je napísané. Ale už vyjavené slovo nechápu. Ja sa pýtam, kde je réma, kde je Duch Svatý? V dnešnom čase musíš chodiť v síle a moci. Pokiaľ nie si kresťan moci, tak potom, kde je Duch Svatý? Boh ti dal moc. Ako? Biblia píše, a dal som vám moc šliapať po veškerej síle vášho nepriateľa. Wow. Veškerú sílu mi dal. Povedz so mnou. Veškerú sílu. Neviem, či rozumieš tomu, čo som teraz povedal. Veškerá síla. To znamená všetku. Veškerú právomoc z neba, z Krista bola daná tebe. Takú silu mám a nerobí mi nič. Vidíš, v takej sile chodíš a nevieš uvoľniť. V takej sile chodíš a nevieš tvoriť. Je treba začať cez svoje ústa prejavovať Božiu moc a veriť tomu. Halelúja. Počuj. Ak nemáš víziu, nie si tvorca. Halelúja. Ak nemáš víziu, nie si tvorca. Takže kto je tvorca? Ten, ktorý má víziu. A počuj ďalej. A ak prestaneš
byť tvorca, čo skoro stratíš, počuj, cieľ a zmysel života. Takže byť tvorca znamená mať víziu. A keď človek už strátil, než v tom čase ľudia strátili tú víziu, počuj, strátili to. A strácajú cieľ, ponieważ už nemajú ten zmysel toho života. Už neveria tak slovu. Už nedôverujú tak slovu. Už hovoria, ja už som toľko veril. A nič sa nedeje. Ale jedna vec je, povedz si sám, sama, si osoba, alebo si kresťan vízie? Si tvorca vízie? Pastor, jak sa to tvorí? Jednoducho. Poviem vám niečo o tvorení. Než nastane tvorenie, teraz počúvaj, než nastane tvorenie, musí nastať sny. Sen vytvorí podstatu toho, čo chce spraviť. Takže pokiaľ ja mám sny, v nich budujem, v nich vyrábiam vízie. Ale pokiaľ nemáš tú víziu, pokiaľ nemáš tie sny, sny Božie, sny o živote, sny o službe, sny o nových vecí, sny o svojej službe, tak potom nemôžeš tvoriť. Potom nie si tvorca. Ježíš sa stal tvorcom preto, ponieważ má slovo a vízie a sny pre tebe. Biblia píše, a moje zamýšľanie je o tom, aby ste mali život požehnaný, hojný. Takže co máme mať? Vízie, sny a stať sa tvorcami. V tomto čase svet nebude tvoriť. Svet nemá vízie Bože. Svet má vízie zákona. Svet má vízie Antikrista. Ale ty potrebuješ mať vízie Bože. Ty potrebuješ zrodiť túžbu v sebe. Ja už sa nevidím, ja sa vidím na dne. Skús začať snívať, jak si silný. Skús snívať, že niekde kážeš. Skús snívať, jak ty si bohabojná. Skús snívať, aké máš zjavenie v slove. Skús sa vidieť cez sny niekde viac, než si teraz. Keď zavrem a začnem snívať, vidím sa niekde viac. A keď otvorím oči, poviem, to bol iba sen. Áno, bol to sen, ale ten sen sa môže stať realitou. Ten sen sa môže stať pravdou, keď ty začneš niečo rozprávať, keď ty začneš niečo hovoriť. On sa stane realitou, ale veľa ľudí na základe toho, že Boh im dáva sny, oni si povia, to sen, to nemá cenu, to sa nikdy nestane. Ale jak má Boh zrodiť v tebe tvorenie, keď ti nedá vidieť veci dopredu? Halleluja. Ako Boh dáva vidieť veci dopredu? Není, že on ti dá sen. On začne k tebe rozprávať. On začne cez svoje slovo moci uvoľniť do tvojich snoch. A on zrazu uvoľňuje sny Bože. A ty začneš zmýšľať. Hovorí, Bože, to by som chcel. Pane, tak by som chcel kázať. Taký výklad by som chcel. Pane, taký by som chcel byť. Chcel by som dvíhať slabých. A jednoducho, Boh nám dal tvorenie. Ramo, šikahája. Moja mysl bola stvorená. Teraz počujte. Moja mysl bola stvorená na tvorenie. Halleluja. Už viete, prečo Satan potrebuje mysel? Keď dostane mysel, má továrňu na vyrábanie veci. Zneužíva tvoju mysel, tvoju kapacitu mysle. Začne dávať do pohybu tvoje telo nesprávne. Keď chytí tvoju mysel, zrazu tvoje telo kráča nesprávne, zmýšľa nesprávne, sníva nesprávne. A zrazu zistíš, že si malocenný. Už ma nikto nemá rád. Ja nedokážem nič vo svojom živote. Ja sa neviem modliť. Ale Ježiš dáva tvorcovi víziu. Povedz o sebe.
som skrze Pána Ježiša Krista tvorca. Bolo vám dané, teraz počujte, prečo hovorím o tvorení? Ponieważ má slovo v ústech tvorenia. Keď má slovo Bože v ústach, máš tvoriteľskú moc. Halelúja. Zrazu tvoríš veci. Tvor svoje manželstvo. Nepokladaj ho na dno. Nedávaj ho do truhly. Nebij už klinca, hovoríš, už je koniec. Pozvedni a prehovor do manželstva. Prehovor do rodiny. Prehovor do problémov. Začni hovoriť to slovo moci. Ja nemám financie. Začni hovoriť do svojich financií. Moje oči sú slabé. Začni k ním hovoriť. Budete vidieť viac, než ste videli. Uši. Budete počúvať viac, než ste počuli. To sú ľudia, ktorí majú vízie, ktorí majú plány, ktorí majú stratégie. Bože! Tvoriteľská moc je v mojich ústach. Dynamis. Dynamis. Grécke slovo dynamis. Je uvoľnená moc Božieho slova. Že keď niekde prehovoríš, to funguje. Pane, ja ešte nevidím tieto veci. A Boh hovorí, tvor. Dal som ti moc tvoriť. Teraz tvor. Teraz je čas. Naša cirkev sa už nikdy neotvorí. Kto hovorí, že sa neotvorí? Už je otvorená. Ty musíš byť otvorený. Musíš byť silný, silná. Chodiť v moci, že keď na teba nejaký kresťan pozrie, nebudeš chodiť jak utrapený, jak marnotrapný syn. Ty nie si marnotrapný syn. Ty nie si ten, ktorý má mať sklonenú hlavu a chodiť, ako keby nič nemal. Som čoro. Ty nie si čoro. Ty nie si niekto, ktorý má mať dole hlavu. Ty máš mať pozvednutú hlavu ku Kristu. Ty máš pozerať na toho, ktorý je pred tebou. Ty máš rozprávať slovo, ako Ježiš od tebe rozpráva. Že si syn a dcéra jeho. Že si požehnaný. Začnite rozprávať veci. A oni sa začnú diať. Halelúja! Sláva Ježiš. Poď so mnou ďalej. Poď so mnou, určite poznáte príbeh. 1. Samuelova 17. Prvá Samuelova 17. 32. Halelúja. Môžem čítať? Takže Samuelova 17.32. A tu sa píše. David povedal Saulovi, nech z neho nikto nemá strach. Tvoj služebník pôjde a bude bojovať s tým Filištíncom. Saul odpovedal Dávidovi, nemôžeš ísť pred tomu Filištíncovi a bojovať s ním. Veď ty si chlapec. Ale on je bojovník od svojej mladosti. Ale Dávid povedal Saulovi, tvoj služebník bol pastierom pri stáde svojho otca. Keď prišiel lev, alebo medveď, alebo odvlékol ovcu zo stáda, pustil som sa za ním, zrazu som ho a vytrhol som mu z tlamy. Keď sa obrátil na mňa, chytil som ho za bradu a bil som ho, až kým ho nezabil. Aj leva a medveďa zabil tvoj služebník. A tento neobrezaný Filištínec bude ako jeden z nich, pretože hánil šiky Boha živého. Ďalej Dávid hovoril, Hospodin, ktorý ma vyviedol z moci lva a z pazúr medveďa, vytrhne ma i z rúk tohto Filištínca. Vtedy povedal Saul Davidovi, choď a Hospodin bude s tebou. Potom Saul obliekol Dávida do svojej šiat a dal mu na hlavu bronzovú príľbu a navliekol mu pancier. Je tu príbeh, ktorý hovorí, že Dávid prichádza niekde a zrazu
vidí, jak jeden Goliáš, to bol obor, prichádza a bojuje a háni šiky živého Boha. A keď prišiel a hovorí, nebojte sa. Kráľovi hovorí, nebojte sa. A kráľ Saul mu hovorí, nemôže s ním bojovať. Veď si chlapec. A on je bojovník. Od narodenia. A tedy Dávid, teraz počujte, a tedy Dávid hovorí svoje svedectvo. Hovorí, veď tvoj služebník, keď pásol ovce svojho otca a prišiel nejaký lev, tak som ho začal byť, až kým ho ju nepustil. I medveďa som zabil. A počuj, čo vlastne Dávid ukázal? Že sa nebojí. Že on má niečo, o čom Saul nevie. Poďme ďalej. Budeme čítať od 42. Keď Filištínci pozreli a videli Dávida, pohrdli ním, lebo bol mladíkom červenolícim a pekný na vzhľad. Filištínci povedali Dávidovi, či som ja pes, že si ideš proti mne s palicou. Filištínci preklínali Dávida svojimi bohmi. Ďalej Filištínci hovorili Dávidovi, tak, lebo poď ku mne, nech dám tvoje telo nebeskému tvácovi a poľnému zveri. Na to Dávid odpovedal Filištíncovi, ty prichádzaš ku mne s mečom a kopijou a so štítom, ale ja idem k tebe v mene Hospodinova mocnosti, Boha Izraela. Ó, halleluja. Co tu vidím? Vidím tu, že Dávid vie, s čím prichádza k nepriateľovi. Predstavte si, že toľko od Saulových bojovníkov a všetci nedokážu zdolať Goliáša. Majú rôzne zbrane, ale nedokáža zdolať Goliáša. A čo mi na to Pán ukazuje? Že prichádza malý Dávid a má plán, má stratégiu a prichádza a hovorí rozsudok skôr, než bol ukončený. Ešte skôr hovorí, čo sa stane, než sa to udialo. A toto sú Boží služebníci. Že sú o krok vpred pred svojim nepriateľom. Ty musíš byť o krok vpred, keď vieš, s kým chodíš. Dávid vedel, s kým chodí. Aká moc chodí s ním. A tá moc bol Hospodní zástupu. A počuj, v dnešnom čase existujú falošné církve. Existujú falošné církve, ktoré sa hrajú na církve, na bojovníkoch. Oni sa hrajú, že majú výzbroj, ale nevedia bojovať, nevedia zdolať toho Goliáša. Koľko církví sú v dnešnom čase, ale počuj, neboli ustanovení na to, aby zdolali Goliáša, ponieważ nemajú pomazanie proti Goliášovi. Nie každý môže, nie každý môže zdolať niečo. Každý je na niečo špeciálny. Ale v dnešnom čase samé církvi, samozvánci si dokážu mysleť, my sme Božia armáda, my sme Saulova armáda, ktorá zdolá toho Goliáša a pritom nevedia nič, len utekať. To, čo Boh neustanovil, nikdy nebude vyhrávať. To, čo Boh neustanovil, nikdy nebude mať plán, ako zničiť satana. Aj keď bude mať štít, aj keď bude mať meč, presto nezdolá. Počul si? Aj keď mali výzbroj, presto nezdolali. Ale prichádza niekto, ktorý má slovo Božie, prichádza niekto, ktorý bol ustanovený. Počuješ? Ustanovený. Myslím, že to bol Samuel, ktorý ustanovil Dávida. Takže nemôže založiť niečo, pokým není ustanovenie, pokým není oddelenie, ty nikdy nezdoláš Goliáša. Ľud bude v probléme, ľud bude neustále zavretý v okolách a nikdy ho nezdoláš, ponieważ to pomazanie, ktoré ustanovené bolo, prinieslo, aby si mohol zdolávať Goliáša. Takže, co to znamená?
Že nie každý, kto si povie, som pastor, nie každý, ktorý si povie, som evangelista, nie každý, ktorý si povie, ja som prorok, lebo aj tí proroci, aj tí pastieri, ktorí sami sa nazvali, nemusia vyhrávať. Budú zmatku. Budú riešiť a nikdy nevídu. Ponieważ musí prísť Dávid, ponieważ musí byť pomázaný Hospodinom, ponieważ musí niekto prísť, ktorý má pomazanie na zdolanie problému. A niektorí cirkve sami si spravili cirkve a čakajú, že niekto nás pomáže. David nikdy tak nečakal. Za Davidom prišiel. Za Davidom niekto prišiel. A keď niekto čaká a chce túto, ako by som povedal, hodnosť, spýtaj sa v duchu, či si. Či máš na to. Či si schopný. Ponieważ pokiaľ tu nebolo položené, nie si schopný. Aj keď máš Ducha Svatého, nie si schopný, lebo Duch Svatý nepôjde proti vlastnému pomazaniu. Duch Svatý nepôjde proti tomu, že Boh pokiaľ neoddelí. Falošné cirkve, ktorí neboli oddelení, mužovia, ktorí neboli oddelení pre službu, sú klamári. Prepáč, hovorím pravdu. Ty nás teraz chceš odhaliť. Áno, slovo Božie odhalí to, co není správne. Ľudia, ktorí sami vedú skupinky, ľudia, ktorí sami vedú modlitby, ľudia, ktorí sami vedú nejaké služby a neboli oddelení, je to klamstvo a Boh s tom nejde. Toto je pravda. Pokiaľ si nebol pomazaný, vstupuješ do čarodejníctva, do okultizmu. Nikdy nebudeš vyhrávať. Aj keď budeš kráľ, aj keď budeš mať pod sebou vojákov, presto nevyhraješ. Ponieważ pomazanie musí prísť od Hospodina. Oddelenie musí prísť od Hospodina. Ale dnešné evangelium je, že ľudia, aby nasmerovali ľud, tak si nechajú, lebo chcú manipulovať ľudí. Prečo? Ja chcem byť pastor, ja chcem byť evangelista. Nikdy nebudeš, pokiaľ nespravíš postoj srdca správny. Pokiaľ nebudeš používať slovo Bože správne. Počuť ďalej? Ale však my len čítame slovo Božie, my len tak máme zhromaždenie, iba hovoríme, aby sme sa nejak udržali. Hej? A manipulujete slovom? Robíte niečo, čo Boh neustanovil? Dávid nemohol vstúpiť do služby, pokiaľ neprišlo pomazanie. Neotvoril svoje ústa, pokiaľ neprišlo pomazanie. Až keď prišlo pomazanie, začal účinkovať. Takže falošní učitelia, manipulátori, preč ve imenu Ježiš. A sa obrátia a učinia pokánie, lebo toto je pravda. Možno vy, taký mladý, a co nám budeš ty rozprávať? Nie je to kenapenava, Božie slovo to hovorí. Že to sú bludári, ktorí túžia po tituloch. V dnešnom čase netúž po titule, ale túž potom, aby si mal poriadok so srdcom, s Bohom, s bratom. A nie po titule. Niekto ťa ustanoví. Nikto ťa neustanoví, lebo Boh není hlúpy. Ale my cítime Ducha Svatého tam. Nie, to je duša. Toto je pravda. Ľud potrebuje počuť pravdu v dnešnom čase. A nerobiť si, v dnešnom čase sú plno pastierov. Aj keď neboli ustanovení. Smilníci, cudzoložníci kážu, môžu zase vstúpiť do pastierskej služby. Jaký blúd, jaké klamstvo. Veď slovo Božie jasne odhaľuje týchto tváre, odhaľuje. A pokiaľ človek sa nedrží slova, beda takému človeku, lebo Boh mu ukráti na strome života. Čiňte pokánie a obráťte sa k pravej pravde. Každý jeden z nás. Nemýlme sa. U Boha je všetko možné. Ale jedna vec je, že Boh je Bohom poriadku. A pokiaľ ty si niekde vytvára svoje skupinky, svoje služby, pozor. Pokiaľ nebol tam Boh, si v zbúre, v čarodejníctve. Toto je pravda.
mal by si skloniť hlavu, mal by si sa niekde zakoreniť a mal by si hľadať Božiu voľu a nie titul. Ďalej, lebo viem, že ma ešte niektorí povstali a ja vám teraz chcem odhaliť niečo. Chcem, aby ste potom to zverejnili dobre. Lebo teraz odhalujeme tváre, to, čo je schované vyjde. Povstali pastieri, ktorých ustanovili a oni ešte nežijú ani v manželstve. Viete o tom? Pastor na nás položil ruky a on nás ovdal. Takže takto nefunguje. Pokiaľ pastor nemá poverenie, nemôže ovdávať. To znamená, že takto dnešnom kážu všade ľudia. Položili na nich ruky, ani nerešpektujú Boží zákon, ktorý dal na zemi. Ale hlavne, že sú pastieri, sú to cudzoložníci a vedú celú cirkev do cudzoložstva. Toto je pravda. Takže takto nefunguje, že na vás iba prídete niekde do cirkve. Keby ste prišli u mňa a ešte nežiješ v manželstve a prídeš u mňa a povieš, pastor, chcem, aby si ma ovdal. Aby si nám spravil svadbu. Tak ti poviem, prepáč, nemôžem, nemám na to právo. Choď tam, kde majú na to právo. Kde? Je tu matrika. Sú tu pastori, ktorí majú právo. Ale pokiaľ niekto si to robí podľa seba, beda. Beda takým ľuďom, ktorí to robia. Takže sú pastori a žijú v cudzoložstve, ale kážu, hovoria, nemusíme byť. Takže ja hovorím, je to blúd, je to klamstvo, je to satanové klamstvo. Toto sú pravdy Božieho slova. A vieš čo? Boh bude súdiť tieto veci. Boh bude súdiť. Áno, presne, sestro. Duch Jezábel v cirkvi pokračuje. Áno, sestro Nina. Je to tak. Je to duch Jezábel, ktorý vstupuje do cirkve nenápadne, zmanipuluje. Čo robí duch Jezábel? Sestra je poženaná. Čo robí duch Jezábel? Manipuluje ľudí v cirkvi. Manipuluje skrze učenie. Takže niektorí, nielen ženy, pozor, ale aj muži, aj vedúci, aj pastori, aj proroci, aj neviem kto aký titul, môžu nosiť ducha Jezábel, pokiaľ si nedajú pozor. Takže tento duch Jezábel sa vkrádá tam, kde sú vodcovia, kde je nejaké lídri alebo nejakí vedúci a cez nich manipuluje ľudí, pretože oni žijú v smilstve, tak dovoluje aj im žiť v smilstve. Ja hovorím, blúd. Ale však môžeš. Však Boh vidí, že si bol zosobašený. On vidí vaše srdce. Ja hovorím, klamstvo. Boh čoskoro zhodí tieto veci. Boh tieto veci zhodí. Človek by sa mal zobrať. Jak? Tak Boh to nariadil. Toto je pravda. Takže nevytvárajme si služby sami. Lebo vstupujeme kde? Do čarodejníctva a začne pôsobiť duch Jezábel. On ti povie, však my čítame slovo. No však ja nehovorím. Ale už tam není pomazanie. Je falošné pomazanie, neustanovené pomazanie. Tam, kde nebolo ustanovené, je falošné pomazanie pod duchom Jezábel a manipuluje tých ľudí. Toto je pravda. Prečo neuvoľní a nedá im smer? Taký vodca, neboli takí vedúci, alebo ja neviem kto? Lebo sa bojí, že príde o vlastné miesto. Drží. A to je manipulácia, strach. Že prídem o tom, mne sa to páči a ja mám strach, že o nich prídem. To nie sú tvoji, to sú Ježišovi. Dnes zobrali niektorý kľúč poznania a sami nevchádzajú a iným bránia. Ľudia sa musú prebrať. Neskakajte do všetkých zborov, kde vám povia, my sme církve. Pozrite na ovocie, pozrite na to, aký strom je tam. Pozrite, či ide podľa Božieho slova. Keď nejde podľa Božieho slova, duch Antikristu ide. Stačí jedno slovo zmení a je tam náznak na ducha Antikrista. To je pravda.
ale my môžeme, však Boh nám odpustil a my môžeme zase slúžiť. Aj keď si zoberieme iné ženy, my môžeme slúžiť. Fakt. Veď Biblia píše. A diakonát je jedno ženatý. Nie dvakrát. Jednou. Aké klamstvá sa vniesli do církvách. Aké klamstvá sa vniesli do církvách. A ľud nevidí, ľud je slepý. Ženy šatky musíte mať. Nemôžete musíte sa zahaliť. A vy nemôžete rozprávať s mužmi, nemôžete kázať. Nemôžete kázať ženy. To sú zákonníci, to sú farizejskí duchovia, ktorí nepochopili pravde, že pred Kristom už není muž ani žena, ale všetko v Kristu jedno. Tvrdá je to reč, ale tomu sa páči, kto miluje pravdu. Ale ten, ktorý nemiluje pravdu, nebude milovať ani mňa. Toto sú pravdy. Odhaľte tvár. Boh odháli v tomto čase. A viete čo? Mne sa jedna vec páči. Že ostane cirkev slávna. Boh začne trásť. Čo znamená? Že tento Dávid prichádzal nie nejakou múdrosťou. Tento Dávid neprišiel ako niekto, ktorý není ustanovený. Tento Dávid neprichádza ako niekto, ktorý nemá plán. Ale prichádza ako niekto, ktorý má slovo Božie, ktorý má, počuj, má zbranie, vlastné zbranie, robošikája. Nebere zbranie iných, nebere dary iných, nebere pastvorstva iných, ale má prak, má palicu, má vlastné zbranie, co mu dal Bůh. A tie zbranie ide použiť. Tie zbranie používa. Zatímco niekto používa iné pomazania, používajú iné veci. Napodobňujú iných pastierov, napodobňujú pomazanie, falošné pomazanie napodobňujú. Toto je pomazanie a pritom duša. Práve pomazanie ide až do kosti, morku, špíku, odhaľuje. Práve pomazanie hovorí jasné. Ono búra, ale zároveň buduje. To je práve pomazanie, ktoré búra a stavia. Ježiš povedal, zbúrajte tento chrám a za 3 dní ho postaví. Co je to pomazanie? Je to Ježišovo pomazanie. Je to pomazanie staviania, búrania. Pokiaľ si, počujte, pokiaľ si pod zdravým pastorom, budeš aj ty zdravý. Pokiaľ si pod chorým pastorom, budeš aj ty chorý. Pokiaľ si pod smilníkom, cudzoložníkom, budeš aj ty cudzoložník. Toto je pravda. Toto je pravda. Pod čím si? Ježiš je hlavná autorita ľudstva. Ale chcem ti jednu vec povedať, že Boh dal aj autority na zem. A pokiaľ nevieš rešpektovať autoritu a hľadáš niečo iné, beda, beda. Ja ti niečo prečítam. Chcete vedieť, akí budú ľudia? V tomto čase. Poďme si prečítať. A počujte. Ja verím, že sa máš dobre. Amen. Toto však vedzte, že v posledných dňoch nastanú ťažké časy. Čo píše? Nastane ťažké časy. Ľudia budú totiž sebeckí. Milovníci peniazy. Wow. Miluješ peniaze? Ďalej. Chvástaví. To ja som uzdravil. To ja som ho vymodlil. To ja som. Spupní alebo skupní budú skúpi. Meleské dáva? Ja jemu dám? Rúhaví. Budú sa rúhať.
Čemu sa budú rúhať? Tomu, co nepoznajú. Budú sa rúhať. Ty budeš z ducha, oni povedia, nic z toho. A rúhajú sa proti duchu. Rúhajú sa proti pomazaniu. Ten pastor, to nič. A rúhajú sa pomazaniu. Môžem hovoriť ďalej, ale čas. Rodičom neposlušní. Takže budú rodičom neposlušní. To nielen dcéra, syn doma, ale duchovne. Budú neposlušní. Ďalej. Nevďační. Ty spravíš niečo pre brata, pre sestru, ale ani nevie povedať palikera v tuke. Nevďační. Nebudú ďakovať. Nedokážu poďakovať za dobre. Ty spravíš dobre niekde, ale už nedokážu. Sláva Bohu. Ďakujeme Pánu za to, ale co zo seba robí? Takí v dnešnom čase ľudia sú. Ja niektorých poznám, ale mám ich rád a milujem ich. Bezbožný. Bezbožný. Bez Boha. To znamená, že nebudú mať sebe nič dobrého. Nebudú mať sebe Božie kvality. Bezbožní. Nebudú mať tie hodnoty. Stratia. Nebudú mať sebe Boha. Nebudú mať sebe lásky. Stratia to. Kvôli čemu? Potom pôjdem kvôli čemu. Počuť ďalej. Neláskaví. Neláskaví. Nebudú láskaví k tebe. Budú pozerať na teba, ale budú na teba pozerať krivo. Ja keby si im zjedol, ja neviem čo. Budú pozerať krivo. Neláskaví. Nezmerliví. Tak toto je vážne. Nezmerliví. Nebudú sa chcieť zmieriť s nikým. Povia si, ja už s nikým nechcem mať nič. Ja už kresťanstvo poznám. Ja viem, aké sú tam vybité. Ja už s nikým nechcem mať nič. Nebudú chcieť sa zmieriť. Boh ti povie, choď k tomu a odpust. Nechce, lebo pýcha zabraňuje. Pýcha zabraňuje. Aby človek išiel do zmierlivosti, aby prišiel do odpustenia. Mám ďalej hovoriť. Ohovarační. Takto nikto nie sme. Ohovarační. Ľud rád ohovára v dnešnom čase. Viete prečo? Poneva stratili moc slova v ústach. Poneva sú nakázení. Ako sa nakázili? Nakázili sa tak, že bol niekto nakázený a oni zjedli jeho ovocie a stali sa ohovaračnými, což je čarodejníctvo, okultizmus. Zrazu sa stali kresťania a dokážu byť čarodejníci. Veríte tomu? Pokiaľ ohováraš, tak si čarodejník. To je pravda. Nehovorím to ja, hovorí to slovo. Biblia píše, a ohováranie je ako čarodejníctvo a zbúra. Takže nehovorím to ja, ale hovorí to slovo Bože. Takže nebuďme ohovarační. Nie, čo sa nám páči, ale čo sa Bohu páči. Počuť ďalej? Nezdržanliví. Nezdržanliví. Bude im všetko jedno. Budú sa rúcať do všeho. My to môžeme. Málom, že by ťa nezbili. Nebudú vedieť sa ovládať. Strácia to ovládanie. Prečo? Lebo už slovo tam není. Nebudú počuť divoký. Wow. Divoký? Dokáže byť kresťan divoký? Co to je za dzivy? Všetky sme dziví. Divoký. To znamená, nebude na jednom mieste, bude behať jak splašený koň. Nebude vedieť, kam patrí. Bude ísť sem a tam, bude behať po polu, po roli, po vode. Bude behať všade. Tu tá cirkev, tam tá cirkev, tam tá cirkev, tam tá cirkev. To sú diví ľudia, ktorí ziveli, ale ja neviem z čeho. Pokoj je to, že vieš, kam kráčaš. Pokoj je to,
že vieš, kto v tebe žije, máš pokoj, nie divosť. Divokosť znamená, že niečo v tebe není v poriadku. Teraz počuj. Divokosť znamená, že duša prišla do stavu zrútenia. O, raboši, kája. Duša prišla do stavu zrútenia. A keď duša príde do stavu zrútenia, nevie, čo robí. Môže urobiť všetko. Takže nebuďme dziví. Bez lásky k dobrému. Vidíš? Bez lásky k dobrému. Urobíš niečo niekomu, ale bez lásky. Nebude tam cítiť láska, nebude tam jílo, nebude tam srdce. Podáš niekomu vodu, ale nebude tam láska. Podáš niekomu ruku, ale nebude tam láska. Objímeš niekoho, ale nebude tam láska. Urobí niečo sestra dobre a ty, aby si ju pochválil, povieš, ja by som to spravil lepšie. Ja by som kázal lepšie. No? Ďalej toto každý. Zradcovia. Zradcovia budú. Budú zrádzať. Ale my nie sme. Zradcovia. Tam sú 8 ľudia, choďte, dostaneme 500 €. Ja verím tomu, že nikto by to nedokázal spraviť. Což Angličani, ten, ktorý žije bez Boha, asi určite, že zradia, aby získali love. Ale tu sa hovorí o niečom inom. Budú zrádzať i to, co si niekomu sa zveril. Ty si otvoril mu srdce a on ťa zradí. To není pekné. Nadutí. Nadutí budú, namýšlení. Budú o seba veľa myslieť. So mnou nerob. So mnou náker. Nadutí. Namrzení, namyslení. Takí ľudia budú. A počuť ďalej. Milovníci skôr rozkoš ako Boha. Milovníci skôr rozkoš ako Boha. A toto sa vlúdilo do cirkve. Toto prišlo do kresťanstva. Že ľudia chcú iba nadšenie. Vidíš? Rozkoš, polechtanie na duši. Tak som tam cítil Pána. A to duševný stav sa tam stal. Rozkoš ak Boha. My nechceme tieto tvrdé slova. Nám stačí takové pohľadenie. Káž nám tak o zjaveniu. Káž nám o poženaní. Káž nám, kedy príde nám peniaze. Káž nám také dobré veci. Ale my nechceme pravdy. My nechceme Boha. A počuj, 5. Budú sa tváriť pobožne, ale silu pobožnosti budú popierať. Budú sa tváriť pobožne. Budú navonok vypadať mesom kresťanov. Ja sa modlím. Ale presto budú zapierať. A počuj. Ale tváriť pobožne, ale silu pobožnosti budú popierať. Aj od takých sa odvrácaj. Budú popierať, jak? Svojim vlastným životom. Budú popierať túto iným slovom, jak by som povedal, pobožnosť, tú svatosť. Ja žijem svatý život a doma katastrofa. Ja žijem krásne pred ľuďmi a doma sa bijem. Čo tak tieto veci zmeniť? Čo tak tieto veci, ktoré som práve teraz čítal? Možno aspoň keby jedno slovo si zobral a zmenil. Co takto? Čo keby sme zmenili tieto veci a priniesli tú opravdovosť do nášho života? Takí ľudia budú okolo teba žiť. Ale teraz sa pýtam teba. Si ochotná žiť kolo takých ľudí? Ježiš hovorí, že takí budú. Ale ty, hovorí toto, aj od takých sa odvráť. Ty sa máš odvrátiť od týchto vecí. Nie, že sa odvrátiš
od ľudskej bytosti. Ale od takého spôsobu života sa odvrátiš. Nebudeš mať podiel na týchto veciach. Nebudeš súčasťou týchto vecí. Takže budú zradcovia, budú ohovárači, furt budú. A jednoho dňa sa veci zmenia. Jak? Že ty sa musíš udržať v tom dobrom postoji. Takže môžeš vidieť, prečo Dávid, ponieważ mal čisté srdce, neohováral, nebol nadutý, ale bol to vybraný od Hospodina. Nájdený podľa Božieho srdca. Ty si bol nájdený podľa Božieho srdca. Ty máš Božie srdce v sebe. Ty by si mal ukázať, co je tam. A David ukazuje. Viete, čo bolo v Davidovom srdci? Odvaha. Halleluja. Teraz počujte zjavenie. David už nemusel bojovať. Ale tá odvaha, ktorá bola v ňom, sa postavila pred Goliášom a počuj. Duch Boží si použil kameň. Duch Boží si použije tvoje ústa. Len chce tvoje odvážne srdce. Odvážnu víru. Odvážnu víru, ktorá povie veci, o ktorých povie, toto sa nemôže stať. Ale ty začneš hovoriť, to je odvaha. Goliáš bude stáť, ale tvoja víra v odvahe sa postaví a Duch Boží sadne na to. Toto je pravda. V Bohu mám odvahu. V Bohu je moja síla. Chodím v síle a v moci a v autorite. Počujte? To, keď dnes si počul aspoň jedno slovo a zobral si, tak ja verím jednej veci. Že ťa to poznačí a dá ti väčší náhľad. Dajte si pozor na tých, ktorí tak zobrali ovčie rúcha a vstúpili medzi ovce. Dajte si pozor na tých. Oni sú mnoho. Ale viete čo? Duch Boží vo vás je. A ten, ktorý je vo vás, jeho nemôžu oklamať. Človek pozná, kto káže pravdu a kto nie. Pokiaľ niekto nežije a nedrží sa toho, co je tam napísané, ja si myslím, že taký človek sa potrebuje obrátiť k Bohu. Nehľadáme tituly, ale hľadáme, viete čo? Boha. Pravdu. A pravda je Ježiš Kristus. Takže verím tomu, že dnes to slovo ťa požehnalo, aby som mohol ísť ďalej. Keď ukážem, dlho ukážem. Ty jo, vidíš? U Boha je všetko možné, aj hodinky rýchlejšie idú. Ale ja sa teším, kedy budeme môcť byť spolu, takže ešte cirkev vydržte. Bojujte, ja viem, že nám to chýba byť všetci spolu. Ale musíme bojovať. Musíme ísť ďalej. Hlavy hore a bežte ďalej. Dostaňte do seba ten motor. Staňte sa tvorcami. Buďte majte ducha, ktorý tvorí. Majte vízie. A pokiaľ by si chcel, aby som prišiel do tvojho domu, aby som prišiel tam a mal s tebou čas a trávil a niečo potrebuješ, modlitbu alebo niečo, zavolaj mi, napíš mi. Ja som pohotový 24 hodín. Takže jednu vec viem, že niečo teraz poviem. Aj keď David musel nechať na nejaký čas ovce, presto sa postavil pred niečím, co vydobilo víťazstvo pre jeho otca. A tak je niekedy. Niekedy ovce sú niekde sami. Ale to neznamená, že sú sami. Niekto ich hlída, ochraňuje, a to je Duch Boží. Ale niekedy je niečo, aby sme niekde bojovali. V tomto čase je, aby sme niekde bojovali. A za co? Aby náš život ostal v svatosti a v poženaní. Takže asi tí, ktorých som tak trošku Duch Boží odhalil, asi ma nebudú mať rád, ale nevadí, ja som na to pripravený. Ja viem, kto som v Kristu a viem, že slovo Božie to hovorí. Takže nevadí, takých ľudí
si nevšímať, ale modliť sa za nich, aby poznali tú pravdu celú, to evangelium. Jenom by som chcel povedať, že pozývame všetkých bratoch, sestry, útorok, teraz počuj, útorok chceme mať dobrý čas o 5. hodine, útorok o 5. hodine, celú církev, Newcastle, aj zo Middlesburga, brata a sestru volám, príďte, pôjdeme si všetci, kde môžeme byť. Keď nám zabranili v dome, tak pôjdeme do reštaurácií a chcem ísť do Baby reštaurácií v Newcastle, takže celá církev, útorok o 5. máme stretnutie u Baby reštaurácií a ak sa tam deje Božia voľa, možno tam budem kázať, takže príďte, zoberte si aj Biblie. Budeme kázať aj v reštauráciách. Takže sláva Bohu za to. Ja sa pomodlím a poďakujem Bohu za tento krásny a poženaný čas a prepustím vás v poženaní. Amen. Jenom tam, kde si, chcem, aby si opakoval po mne pár slov. Chcem, aby si zatvoril svoje oči, aby si dal svoju ruku tak na svoje srdce a držal svoje srdce a aby si so mnou opakoval tieto slova. Hovor so mnou. Drahý Ježiš, my ti ďakujeme za tento krásny čas, ktorý si nám dal. Ježiš, ja ťa prosím, aby tvoje slovo bolo mocou v mojich úst. Ať chodíme v tvojej moci. Ježiš, ja vyznávam, že tvoj život je vo mne a ja chcem žiť ten život. Posväť ma svojou pravdou. Ať, Pane, naša víra rastie v Tebe. Ježiš, my Ti ďakujeme za tento čas, za slovo a za to, Oče, že čoskoro, Pane, uvoľníš, Pane, svoju slávu a že budeme môcť byť spolu. V mocnom mene Ježiš, Pane, ženám Tvoj národ, Pane, a prepúšťam, Pane, Oče, ich do svojich pokojov, Pane, a aby ťa ešte viacej hľadali, králi. Toto im žehnám, Pane. Ať moc Božieho slova prúdi skrze ich ústa, Pane. Ja žehnám ich ústa, Pane, aby ich ústa prorokovali, Pane, slovo Božie, Pane, v pravde a v moci, Oče. Aby ich, Pane, ústa, Pane, horeli ohňom Ducha Svätého, Pane, že kdekoľvek, Pane, budú prehovárať Tvoje slovo a sa stane tak, jak prehovoria králi. A to slovo Bože v nich, Oče, je zapalené ako kadidlo, Pane, a to priniesie vôňu a moc a sílu, Pane, do tohto národa, Pane. Ja Ti ďakujem za posolenie nášho jazyku, Pane, do slova Božieho, králi, aby sme, Pane, reprezentovali, Pane, Teba a nie seba, Oče. Vyvyšujeme, Pane, Teba. Žehnáme Newcastle, králi. My vyhlasujeme, že v Newcastle je prebudenie, v Newcastle je Boh, Oče, v Newcastle, Pane, Oče, je život, králi, že v Newcastle, králi, Oče, postáva, Pane, Oče, veľké a veľké prebudenie, Oče. My Ti ďakujeme, Pane. My vyhlasujeme, že Newcastle celý sa obrátil, Pane, a že všetci Ti slúžia, Pane, že nemocní sú uzdravení, že, Pane, chorí, Pane, Oče, sú uzdravovaní, Oče, že, Pane, Ty, Oče, ktorí sú, Pane, Oče, niekde spútaní, že sú slobodní, Ježiš. My im žehnáme slobodu, Pane. Vyhlasujeme, že, Pane, tento vírus, Pane, nemá účinky, Pane, v našom živote, lebo Ty si dal, Pane, svoju, Pane, ducha nás, Oče, ktorý nás chráni, králi. A preto, Oče, žehnám, Pane, naše deti, Oče. Žehnám, Pane, Oče, Jenny, Oče. Žehnám, Pane, od Ireny, Pane, Oče, dceru, Pane. Prikrývam ju Tvojou svetou krvou, králi. Vyhlasujem, že chrípka musí ustúpiť ve jménu Ježiš, Pane. Vyhlasujem, Pane, Oče, že horúčka musí ustúpiť ve jménu Ježiš, Pane. My žehnáme, Pane, Oče, ochranu, požehnanie, králi. Tam, Pane, kde je, Pane, Oče, nemoce. Ja prikazujem, Pane, aby nemoc práve teraz, aby odstúpila ve jménu Ježiš, Pane. Prikazujem, Pane, každým chorobám, aby odešli z rodín ve jménu Ježiš, Pane. Pane, tam, Oče, kde je práve teraz, Oče, Pane, chrípka, ať ich pustí ve jménu Ježiš, Pane. Ja vyhlasujem, Pane, uzdravenie do národa, uzdravenie práve teraz, Oče, a prúdi do každej rodiny, Oče, do každých ulic Newcastle, Pane. My žehnáme, Pane, prúlomy, Pane, žehnáme víťazstva, Pane.
Ďakujem ti, Oče, za to, Oče, že ty si s nami, Oče, že ty si stejný včera, dnes a na veky, Oče, že vždy tvoja sláva je s nami, Oče. Preto vyvýšujem, Pane, tvoje meno, Pane, a tvoje slovo, Pane, ktoré je v našich ústach, Pane, a sa stane rémou, Pane, a príde pomazanie do každej rodiny. Práve teraz, Oče, povolávam, Pane, to pomazanie, ktoré je tu, Oče, a príde na každého, Pane, ktorý práve teraz, Pane, počúva tento hlas, a príde, Bože, poženanie, a príde, Bože, pomazanie, a príde, Pane, tvoja ochrana, Pane. My žehnáme, Pane, Bože, pravdy v každom ľudskom živote, králi. Každá lež je, Pane, zmarená, Oče. Každá nepravda je zviazaná ve imenu Ježiš, Pane. My povolávame život a poženanie do všeho ľudstva, králi. Pane, žehnám, Pane, mojich bratov, ktorí práve teraz sa pozera, Pane, aby zažili radosť v Duchu Svatom, Oče. Ak príde radosť teraz, tam, kde je smutok, radosť ve imenu Ježiš. Radosť ve imenu Ježiš. Tam, kde je skleslosť, povolávam sílu. Ako Dávid mal odvahu, a tvoj národ má odvahu. A pozvedňa meč, ktorý, Pane, je tvoje slovo, a bojujú správny boj víry, Oče. Toto žehnám. Pane, ďakujem ti, že čoskoro, Pane, sa uvoľní a že my moc budeme ísť do prostorov, Pane. Tomu verím. Verím tvojmu prebudeniu. Verím, že ten čas, Pane, prichádza. Čas zjavenie synov, ktorí vyjavia tvoju slávu, Oče. Pane, tvoja prítomnosť, Oče, ktorá je tu. Ak príde práve toho Rabakája Saja, práve teraz, ak príde do každej rodiny tvoja prítomnosť, Oče, a sa dotkne. Ak príde, Pane, túžba a hlad, ak príde hlad po duši, a sa zrodí, Pane, tá práve volanie v nás. Zroď, Pane, to volanie. Ak príde, Pane, tvoj svätý nepokoj, ktorý nás bude motivovať k tomu, aby sme hlásali tvoju pravdu, Ježiš. Zapál tvoj národ. Zapál ho, Oče. A to evangelium, práve evangelium, sa zapali v nás. Nedovol, aby tvoj národ, Pane, bol ako vojsko, ktoré bude utekať. Ale ak sa stane, Pane, tak, jak si zrodil Davida podľa svojho srdca, tak, ať máš svojich vojakov, ktorí sa postavia, Pane, aj do nemožného a budú bojovať s vecami, ktorá je nad ich síly. Oni sa tam postavia a budú bojovať, Oče, skrze tvoje slovo, Oče. Toto, Pane, žehnám, Pane. Zjavené slovo. Réma v mojich ústach. Uhlík Boží na môj jazyk. Toto žehnám, Pane. Oče, milujem a ďakujem ti, Pane, za požehnanie, ktoré dávaš, Pane, práve teraz, Pane. Skrze meno Ježiš. Amen. Boží pokoj každému žehnám. Ať Božia láska je neustále s vami. Mne je horúco, lebo Božia prítomnosť sa dotýka. A sa vás Božia prítomnosť dotkne. Už sa teším, kedy budeme všetci spolu. A nezabudnite, útorok o 5:00 církev, príďte u baby, určite poznáte babu reštauráciu, príďte tam a verím, že budeme mať poženaný čas, že sa môžeme všetci tam stretnúť. Takže príďte. Takže ja sa pomodlím a poďakujem a prepustím vás. Amen. Halleluja, Oče, Pane, tak ti ďakujem, Pane, Oče. Žehnám, Pane, každého, ktorý tu bol, Pane, a ktorý počúval toto slovo, Pane.
tak im žehnám, Pane, ochranu a požehnanie, Pane, po celý večer, Pane. Ať, Pane, sa dnes večer stane, Pane, zázrak, Pane. A to taký, ať príde Tvoja návšteva k nám. Vidíš? Čakaj niekto návštevu Božiu, lebo dnes príde. Návšteva Božia príde do tvojho pokoju. Neviem, ku komu rozprávam, ale dnes príde. Očakávaj Boha. A tak, Pane, žehnám, Pane, skrze mocné meno Ježiš, Pane, a Tvoja prítomnosť je s nami. Amen. Boží pokoj a šalom.